Volám sa Peter Králik, som správcom a sprievodcom Apolinovskej knižnice, ale predovšetkým som patriot. Človek, ktorý vyrastal na tomto mieste, ktorý počul o tejto knižnici úžasné príbehy. Žiaľ, naša generácia už videla iba ruiny kaštieľa. Celý príbeh Apolinovskej knižnice, ten novodobý a jej návrat na pôvodné miesto sa začal v roku 1992, keď som prišiel do Oponíc. Veľký kaštieľ, na ktorého pôde dnes stojíme, bol v ruinách. Trvalo to 18 rokov. 18 rokov do času, kedy ten veľký kaštieľ v Oponiciach získal súkromný investor a kde sa vrátila celá Apolinovská knižnica. Sme súčasťou starého kontinentu a staročia sa tu prelínali kultúry. Zanechali tu obrovské dedičstvo. Chodíme okolo neho dennodenne. A bohužiaľ nedokážeme mnohé artefakty zdvihnúť zo zeme a ukázať svetu.